Zdravím vás u nového videa a tentokrát tu hráme aj s Filipom už v 5. série Minecraft Survival a tu je Filip a tentokrát sme sa rozhodli, no takúto väžu máme, som si spravil a tentokrát som sa rozhodli s Filipom, že ideme hľadať lávu a túto časť bude, že ideme s Filipom hľadať lavu a no idem mu odpísať, že áno. Takže pôjdeme hľadať lavu a spravíme si portál, aby sme našim cieľom mali portál spravený. Dobre, takže ideme pohľadať a no tu sme ťažili, tu je ďalšia jaskyňa, aj tam ďalej. No a poďme hľadať. A keď si myslíte, že nájdeme lávu, no tak určite nezabudnite dať like. A tu je jaskyňa. Musím sa nájsť. No, asi pôjdeme vyskúšať tady to. Aha, láva. Našli sme lávu, ale ako pozerám, no tak nemáme. No napísal, že láva. No ja idem kúknúť do prčic, mám iba kýbeho. Železo mám, crafting mám, takže teoreticky si spravím. Namiesto lahvičky idem si zničiť crafťák a budeme ponaberať lávu. Dobre, jeden kýbol už mám, dva, či jeden. Kde je zdravo? A ja... vodu. Tak musíme trošku sem vyššie. Doríci. Do keľu sa spravil kameň. To je kréten. Zober mi vodu. Dobre. Máme obsidian prvý a ďalšiu. Bielý ten kameň, teda vodu. Nie, bielé je vodu. Bielé je tu vodu, more. Veď si mi ju zobral. Idem po ďalšie triky vody, lebo tento degešto. Idem po vodu a za chvíľu sme späť.
Takže už sa vraciame s vodou a ideme robiť obsidian, kde máme portál. Poprčiť som to teda zase popädol. Aj dám sem vodu. Už robíme ďalší blok. Dáme druhý. Ešte tu mám lavu. Ďalšie ťažíme. Ďalšie ťažíme a keď to celé vyťažíme, tak budeme postaviť portál. A teraz už máme veľa obsidianu, tak sa ideme vráciať naspäť. Počkať, ešte nemám postavím seba. Nemám, ale už sa ideme vráciať. Ideme sa vyspať a vyspíme sa a ideme. Rýchlo bežíme do domu, sa vyspíme a ešte poťažíme ďalší obsidian, uvidíme ešte, či to už máme a ešte sa idem najesť. Dobre, a ideme sa vyspať a uvidíme, koľko máme obsidianu. Je sa obsidianu. Posledný obsidian nám chýba. Idem zostrojiť creepera. Čo mám poslednú lavu, idem mu napísať, že napíšem mu. Už mám poslednú. Už mám poslednú kybelový, takže zoberiem a spravíme posledný obsidian a ideme spravíme portál a budeme tam a budeme mať. A pokiaľ keď ste noví na tomto kanáli, tak určite nezabudnite dať jeden, teda
určite nezabudnite dať odber a vyskúšajte dať odber nosom. Je to iba 90% ľudí. Máme posledný obsidian a napíšem mu, že stačí. Napíšem mu, že stačí. Jo, stačí. Napísal, že OK, no tak ideme naspäť, spravíme portál a je to. A pôjdeme do Netheru. Neviem, čo to napísal, ako blbosť. Asi ideme, ale to pochybujem. Ale jasné, že ideme. Klik značky. OK. Prepáčte, že takto, že už nemá batériu, ale že tuto už marím jednu vodu. Jednu si už iba nechám. Ideme spraviť portál. Nejde za mnou. A ideme spraviť portál a ideme do neho. Máme dva, ale to nevadí. Už marím. Dám a tam si dám zapaľovač. Som také veci naháčujem, ale to ja nebudem potrebovať. A určite si zoberiem zlaté topánky a ešte jednu vec. Zlaté topánky. Aj dva koto som si zabudol zobrať. Počkajte. Koto zoberáme. Ideme do Netheru. Jaké bloky ja mám, dokiaľ nemám bloky. Jaké si poťažím, počkať. Davide, Filip, ale tu pozerám, že tu je to prasa. Ty. Filip ide hľadať Nether Fortressku. Nemám jedlo.
Čože? Ideme naše netherové tresku. Tam je portál. Ešte pozriem, čo mám eko, dobre mám. Tu si ho dám a tu idem. Si od neho vyťažiť také bloky. Potrebujem a... Dority som zobral. Som zomrel. Určite si zoberiem teraz také bloky. Aspoň jeden stack. Takže boli sme si zobrať všetky veci a rozhodli sme sa, že ideme naspäť, lebo moje prenástroj je nebezpečné. Si uložiť do banky. Počkaj. Do banky. Aj zlato do banky si idem dať preč. Nedaj, aké. Ja som sa rozhodol, že sa ideme vyspať a ja si idem pospárať také veci, čo som ešte tam videl. Do banky si napríklad spojím. Do banky si spojím a budem mať úplne ako nové, takže... Ber, takže ja sa nepripravím. Ešte idem popozerať, či niekde nie sú. A ak pozerám, to už asi nie, takže... Idem si spraviť TNTčka. A už nemám piesok, či... No, takže... Koľko mám? 2... Počkaj, že mám... Veci ešte podávam. Vypachol to pri tom Creeper, takže ja si idem po tajomky zobrať 10 steakov a určite si zoberiem
Už asi mu nič nejdem kradnúť. Zemiaky mu tu hodím a... aj vonu. To čo všetko má? Ešte zamerám to. Upor prekúkneme. Aj tuto. Kde má potom všetko tu takú... Teraz nejdem sem. Idem a... toto už asi bude koniec videa. Dúfam, že tento diel sa vám veľmi páčil a nezabudnite dať like, odber a budeme u ďalšieho diela. Zdravím vás. Čus.